To, že Považská Bystrica má čiastočne aj svoju virtuálnu podobu, už nie je žiadnou novinkou. Jej tvorca s projektom začal pred rokom. Inšpirovala ma Amerika, kde už pred viacerými rokmi boli takéto budovy vytvorené. Väčšinou to boli také šedé kvadre, pretože neboli také nejaké modely k dispozícii. Zaujalo ma to, zistil som, že sa to dá spraviť aj jednotlivci, nielen tým Google. A neskôr som postupne začal vytvárať jeden za druhým, jednu budovu za druhou a dospeli sme až ku tomuto. V súčasnosti má vďaka tomuto projektu Považská Bystrica vytvorených najviac virtuálnych modelov na Slovensku. Momentálne máme už vytvorených asi nejakých 114 budov z celého mesta a okolia v rámci celého regiónu. A väčšinou sú to nejaké také zaujímavé dominanty, poprípade celé centrum mesta Bystrice a rôzne iné stavby z okolia. Ešte stále je však v Považskej Bystrici čo tvoriť. Chcel by som vytvoriť nejakú takú panorámu mesta, takže chcel by som aj bol vytvorený rozkvet, stred a rôzne také časti blízko centra. Robil si to všetko sám, alebo ti niekto pri tomto projekte pomáhal? Asi nejakú 3/4 budovu mám vytvorenú ja a ďalšie budovy pomáhali niektorí externisti alebo ľudia, ktorých to zaujalo. Dohromady asi nejakých 10 ľudí na tomto projekte spolupracuje. Autor projektu však nevytvára len modely objektov Považskej Bystrice. Zaujali ma rôzne dominanty v regióne. Už momentálne je vytvorený Trenčiansky hrad, ktorý má tiež veľmi dobré ohlasy a niekoľko tisíc videní v rámci celého Slovenska a možno nejaké časti Žiliny by som rád vytvoril, po prípade nejaké také dominanty. A ako taký virtuálny objekt vzniká? Vytvára sa postupne najprv nafotením budovy a postupne v počítači jednotlivým vytváraním stien podľa pôdorysu a dotváraním fotiek. Nováčikom to niekedy trvá niekoľko dní, ja som schopný spraviť model za niekedy 4 hodiny, aj menej, podľa obťažnosti modelu. Za vytvorenie a realizáciu virtuálnej Považskej Bystrice bolo jej autorovi v tomto roku udelené aj verejné ocenenie mesta Považská Bystrica za čin roka. Projekt vznikol s cieľom zviditeľniť mesto. Ide hlavne o propagáciu mesta a využitie voľného času. Je to zaujímavá vec, baví ma to a som patriot a baví ma proste venovať sa nášmu mestu. Aký máš plán do budúcnosti s týmto projektom? Bol by som rád, keby sme dokončili celé mesto. Asi to však nebude možné, pretože budov je naozaj veľa v Bystrici. Budem sa snažiť vytvoriť čo najviac. Mladý Považsko-Bystričan pomohol vytvoriť podobné projekty aj v iných mestách. Pomáhal som vytvárať viacero budov, aj pomôcť pri tom vytváraní jednotlivých nejakých modelárov. Pomáhali sme v Bratislave založiť takéto nejaké projekty. Rôzne mesta, napríklad Ružomberok alebo Šurany a iné mesta. Ak by ste chceli projektu pomôcť, či už modelovaním budov alebo poskytnutím fotografií, môžete sa ozvať na mailovú adresu virtualna@považska.com.